Tak a sme tu. Ideme prvýkrát na raňajky do Moly. Je 15.7.2018 a ja som pozval Mimušku na krásne raňajky. Sem do Moly's Cafe. Nedeľné raňajky sme práve dneska je nedeľa z 15. a my sme práve v Moly's Cafe a čakáme na naše raňajky, ktoré sme si už objednali. Ham and cheese and bacon and sweet chili. Čo na to vravíš? No, teším na to. Už sme riadne hladní, tak ideme na to. Boli sme u Moly, dali sme si superné nedeľné raňajky a ja celý deň už nebudem nič jesť. Úplne, že nič. Chceme ísť pozrieť do Hard Rock Cafe, chceme ísť na rôzne miesta, chceli sme pozrieť aj rôzne reštaurácie, tak ja ich teda pôjdem iba pozrieť. A Mimuška nech si tam dá, čo chce, ale ja už nejem. Teraz od rána až do večera nejem. Stačilo. Ty koňa. Najedli sme sa brutálne. Je ďalší krásny deň v Škótsku a my sme sa vybrali do ulic s takýmto jednoduchým, ale krásnym posolstvom. Čo je to? Takto. Veď sme nejakí youtuberi, nie? Dnes tu bude karneval, ktorý tu prebieha iba raz za rok. Vždy v júli. Takže je tu množstvo ľudí, je zablokovaná doprava na tejto hlavnej ulici. Kráčame po strede cesty a všetci sa na nás pozerajú, pretože my sme už prví šašovia, čo tady to idú. Turisti zo Slovenska. Thank you.
Takáto šovka je tu dneska. Riadna. Bol som natáčať ten karneval, zatiaľ čo Mimuška si odbehla sem na lavičku, do parku. Tu v tomto parku bude ten program aj pokračovať. Ona ma tu už čaká. Ahoj. Hello. Práve mám limonádu s parom rohom. To je super. Paráda, vidím, že máš skvelú mikinu. S úžasným nápisom. Jasné. A práve to aj činím, aby som bola naozaj poháňaná ním. Super. Kým čakáme na autobus, vám poviem niekoľko stručných zaujímavostí o Edinburgu. Oficiálny názov je City of Edinburgh. Nazýva sa tiež Atény Severu pre ohromné množstvo týchto architektúr a rôznych stredovekých domčekov a stavieb. A napríklad západne od Edinburgu je mesto Glasgow. Glasgow sa nachádza 72 km od Edinburgu. Je prvým najväčším mestom Škótska. Edinburg je druhým. A my do Glasgowa pôjdeme zajtra, respektíve pôjdeme cez Glasgow na taký zájazd. A o tom sa dozviete viac zajtra.